stav série je nerozhodný, 1-1. Spokojnosť alebo nespokojnosť? Preto no. Liptovský Mikuláš je asi tým týmu, ktorý je spokojnejší. No, Liptovský Mikuláš určite. Nemali vlastne čo stratiť a podarilo sa im uhrať u nás jeden zápas. Naozaj sme radi, že sme vyhrali aspoň ten druhý, lebo išli sme do série s tým, že vyhráme obi dva zápasy doma, lebo vieme, že v Liptovskom Mikuláši je to veľmi ťažké. Odkedy som tu, tak si nepamätám, že sme na Slovane, teda Mikuláši vyhrali. Naozaj, či už diváci ich ženú dopredu, alebo aj s tým príspením rozhodcov. No, ideme tam jednoznačne s tým, že taktiež ako oni u nás, tak aj my u nich musíme vyhrať aspoň jeden zápas, aby sa séria hrala na 5 zápasov, aby sme sa sem vrátili ešte na ten 5. zápas a určite pevne verím, že tu ten 5. zápas vyhráme a vyhráme aj celkovo tú sériu. A naozaj v tom Mikuláši bude rozhodovať veľa a jeden zápas si myslím, že tam môžeme spraviť. Ty ako kapitán, čo by si možno ešte vytkol celému týmu, s čím sa trápite? Patrik Kratochvíľa hovoril o koncovke, lebo strelili ste 4 góly v dvoch zápasoch. Neznajúšie dlho, tam svietila 0 na vašom konte. Je pravda, že play-off zápasy sú v podstate takéto. Vyhráva sa 1-0, vyhráva sa aj 2-1. Páda strašne málo golov, tými hrajú väčšinou obranu a vlastne vyražujú iba do tých breakov a z toho padajú hlavne tie góly. No taktiež môžem povedať, že zakončenie máme vlastne na tom doteraz horíme, pretože dávame proste strašne málo golov a neviem, čím to je na tréningu, nás tréner tlačí do toho, aby sme zakončovali, aby sme išli do brány. Nejako sa nám teraz nedarí v tom zakončení, no ale ja verím, že sa to pretrhne a už keď padnú tie 2-3 góly, tak to potom vieme, proste chalani hrajú s takým kľudom a potom to tam už padá. A ešte, čo by som asi tak vytkol, tak neviem, niektorí chalani, čo sa mne osobne nepáči, preto sa aj zvyšuje hlas, že v podstate zdávajú sa, ja neviem, dneska prehrávali sme 1-0 a ja už som počul na stredačke zase hlasy, že to už nemá význam a neviem niečo. Toto sa mi strašne nepáči a vravím s trénerom aj ja, snažíme sa ich namotivovať a v podstate nič nestratíme, hrať až do konca. Tak ako sa to ukázalo dneska, no a chvála Bohu, podarilo sa. Už keď sa vrátim k zápasu, čo som zabudol sa spýtať,